Dobré dopoledne, vítám vás u 4. dílu 4. série CETIN podcastu. CETIN je největší česká telekomunikační infrastrukturní firma, která svými službami pokrývá přes 99% populace České republiky. A protože máme mezi svými kolegy spoustu zajímavých lidí, o kterých věříme, že mají co říct i širší veřejnosti, vznikl tento podcast. Já jsem Adam Zbíčuk a mým dnešním hostem je Jana Hejs. A je to taková speciální premiéra, protože ve 4. dílu 4. série a je si první host, který je tady podruhé. Takže ahoj. Dobrý deň. Je to vlastně pro mě svým způsobem hrozně zajímavý, že se nám blíží už v září to bude 4 roky. A co tenhle podcast vzniknul, my jsme se tady potkali před 2,5 roky a bavili jsme se o regulaci. I dnes to bude téma regulace a věcí s tím spojených. A protože samozřejmě zájemce můžeme odkázat, aby se mrkli i na ten předchozí rozhovor, ale stejně bych poprosil o takové rychlé intro, jak to vlastně s regulací v CETINu je, co to znamená. Když jsem dneska ráno poslouchal ten náš minulý rozhovor, tak jsem tam strašil, nebo to uváděl tím, že to zní tak jako strašidelně, tak mě tehdy vyvedla podle mě docela z toho, že to vlastně tak strašidelný není, takže nebudu strašit. Ale pořád je to téma složité a stojí za to se o tom bavit, jak s ohledem i pro nás ostatní v CETINu, abychom víc chápali, co všechno to vlastně znamená, protože ne každý to z té své pozice může dohlédnout úplně v tom větším celku, ale i právě pro naše posluchače, řekněme, z té širší veřejnosti, kteří mají nějakou představu, ale ono se to docela dynamicky vyvíjí a vlastně i proto po těch 2,5 letech přeci jenom ta situace je zase trošku jiná, než byla. Tak pojďme na to. Poďme na to. Ďakujem za znovu pozvanie. A áno, pred 2,5 rokmi som uvádzala téma, ako to vyzerá z regulácií alebo s regulačným prostredím, v ktorom sa CETIN pohybuje, s takým miernym optimizmom, možno dôjde na nejakú dereguláciu. A ono došlo. A nie úplnú. Čo ale z toho zatiaľ vzniklo, je taký patchwork rôznych regulácií. Čiže na jednej strane na obchode majú o trošku radšej, trošku menej straším, pretože už toho nie je toľko zo strany ČTÚ, čo by sme museli plniť. Ale zase je to o niečo komplikovanejšie. Takže prídeme s kolegyňami, s kolegami a musíme veľmi dobre zvažovať, čo môžeme urobiť v ktorej oblasti, aby sme nič neporušili, všetko dodržali a ešte to aj obchodne fungovalo. Uvediem, kde teda vidíme ten patchwork, tú komplikáciu. Deregulovaná úplne bola oblasť takého toho nášho flagship produktu, veľkoobchodný centrálny prístup k sieti, inak MMO pre všetkých, ktorí to poznajú. Ten bol úplne deregulovaný. Ale medzi tým, než teda to ČTÚ dereguloval, tak sme sa spojili sme sa s Nordicom, z čoho vyplynuli nejaké záväzky voči súťažnému orgánu a tie pôsobia svojím určitým spôsobom ako iná regulácia vlastně na tom istom pôvodnom trhu. Mohl bych to přirovnat k tomu, že v tom globálu došlo k uvolnění, ale v konkrétních případech, ať už geograficky nebo geograficky tak logicky chápu tam, kde došlo ke spojení s nějakým lokálním největším konkurentem, tak to bylo za splnění nějakých podmínek. Presne tak. Čiže na časti územia, a týka sa to po tých dvoch spojeniach niekde vyše 400 obcí, tak sa už dívame s rešpektom menej do Vysočan, viac do Brna. Na druhej strane na inom trhu, a to miestny prístup k sieti, ktorý zahrnuje predovšetkým produkty
RUO, VULA. Inak povedané, to je ten fyzický prístup k účastníckému vedeniu, k dark fiberu alebo k virtuálny prístup k účastníckému vedeniu v tom miestom lokálnom bode, tak ten bol čiastočne deregulovaný. Tam sa stále dívame do tých Vysočan, pretože a zase iný set obcí na úplne inom princípe, nejako vyše zhruba 600 obcí. A tam stále funguje zhruba ten istý rozsah povinností, ako sme mali predtým. Čiže povinnosť poskytnúť prístup nediskriminácie, dodržovanie určitého cenového rozpätia, transparentnosť, oddelená evidence. Ja, jednoduché. Ako facka. A ešte tu potom máme tretí set a ten náš landscape, ako vravím, je taký ako zošívaný. Potom medzi tým došlo k dostavbe a spusteniu niektorých dotačných projektov. A dotačné programy so sebou nesú celý samostatný set povinností, ktoré musíme ako príjemca dodržovať. Čiže to je zase iný zdroj regulácie toho istého. Niektoré z tých obcí sa prekrývajú, niektoré stoja len v jednej skupine, ďalšie stoja v 2 skupinách. Čiže naozaj musíme sa potom dívať veľmi dôsledne geograficky na to, čo, kde ideme robiť, za akých podmienok a tak ďalej. A zní to složitě, ale vlastně pochopitelně. To znamená, každá obec by se dala na nějaké myšlenkové mapě zahrnout prostě do různých okruhů toho, na co je potřeba dávat pozor a podle toho potom dál nějak jako fungovat. Co to znamená v praxi, když bychom si vzali nějakou z těch obcí, nevím, která by spadala do všech těch kategorií, tak co potom vlastně pro CETIN z toho plyne, co musíme v tomto ohledu vlastně nabídnout, jak to ovlivňuje ten model? Musíme dodržať všetko, to je jednoduché. Našťastie tie samotné povinnosti nie sú protichodné. Ako som vravela, jeden je na jednej úrovni trhu, druhá je na tej nižšej úrovni trhu, čiže tie sa nie sú vzájomne v konflikte. Dotačné povinnosti tým, že ich nastavenie bolo urobené v nejakej spolupráci so sektorovým regulátorom, takisto dávajú zmysel a zapadajú do tohoto konceptu, nie sú ako úplne iného charakteru. Tak... Já vím, co si pamatuju z těch bílých míst, že jo, tak je to třeba to, že pokud máte dotaci na nějaké bílé místo, tak musíte poskytnout potom na tom místě alespoň takovou a takovou rychlost. To je základ, áno. 100 megabity jsou minimum. A už sme ďalej, už sme samozrejme na gigabitoch pre tie najnovšie výzvy. To je základ. Keď staviate sieť z verejných prostriedkov, tak logicky musíte postaviť sieť, ktorá minimálne splňuje štandardy, ktoré po vás ten dotačný subjekt, ktorý poskytuje dotáciu, teda chce. To si pamatuju, že to bylo... Ještě bylo předtím míň, ne? Bylo míň než 100 megabity. Úplně první to dotace sa mapovalo. Mapovalo sa na nižšej úrovni na 30 megabitoch. 30, a posúvali. Ono to je dané, ale aj aby sme ako ministerstvo nenamočili neprávom, to je dané naozaj tým, že sa vyvíja aj ten regulačný rámec na európskej úrovni, ktorý určuje pravidlá pre distribúciu verejnej podpory v tomto sektore. No tak ono, že jo, tak naše rychlost v síti taky stoupala za tu dobu poměrně zásadním způsobem, takže slibovat dneska někomu 30 megabit by už asi nedávalo dvakrát smysl. A kolik je to teda teď? Jsou tam gigabity, si říkala? Mapuje sa na 2 úrovniach 100 megabit a 300 megabit a minimálna požadovaná rýchlosť, ktorú musíme dosiahnuť na sieti postavenej z dotovaných prostriedkov je gigabit. Tak toto znie jednoducho. V praxi samozrejme to, kde môžeme postaviť sieť, ide o to, či je to mapované miesto, to adresné miesto, o ktorom hovoríme v bielej alebo v čiernej oblasti, či to samotné miesto je čierne alebo biele. To je náš, vysvetliť asi, to je náš taký ako interný speak, ale znamená to, či nejaký operátor na ňom nahlásil dostupnosť dostatočne rýchlej siete, aby na ňom bolo alebo nebolo možné použiť teda tie dotačné prostriedky. Toto je, myslím si, že v zásade ako teraz nejaký taký najväčší
najväčšia oblasť, v ktorej sa venujeme aj spolupráci s ministerstvom, aj spolupráci s dodávateľmi, pretože ukazuje sa, že to mapovanie, nikdy nič nie je dokonalé, ale to mapovanie treba mohlo mať v niektorých miestach aj neblahé nejaké dôsledky, kedy ľudia, ktorí reálne na tej adrese bývajú, vidia, že sa okolo nich kope tá sieť, vidia, že chcú byť pripojení, je to optika a ich nemôžeme pripojiť, pretože majú aktuálne nahlásenú, majú aktuálne začiernené svoje adresné miesto. Pretože výstavbové akcie bývajú nárazové. Na to, aby sa tam vyplatilo neskôr dobudovať sieť, by museli byť veľmi špecifické podmienky. Tak je samozrejme vždy jednoduchšie urobiť a pripojiť všetky tie miesta naraz. A hľadáme spôsoby, ako to teda je možné. O tom jsme se, myslím, už v některém z předchozích dílů tady bavili, ne v tom s tebou, ale právě jak to vyřešit, zařídit, udělat, že dám příklad, doufám, že si to pamatuju správně, nebo mě vysvětlíš, jak to je. Když máme tady ta bílá místa, tady v nějaké obci na Vysočině, nebo ne, to Beskydy, co byly takový ty rozlezlý obce, hodně dlouhý. A část té obce do toho spadá, část nespadá. Takže že musí to být aspoň nějaká část obce, aby to vůbec šlo dělat. Řekněme, že to vyjde, že tam máme 75% těch adres, kde by to šlo. My je připojíme, nebo pracujeme na tom projektu a těch zbývajících 25% se ptá, a co my? A my jim řekneme, bohužel na vás to jako nevychází. A co oni s tím můžou dělat, jestli něco. A pak, že se řešila ještě věc, co adresy, které přibydou poté, protože někdo prostě bude parcelu, přesně tak, potom tam bude stavět. Bude stavět v blízkosti těch jeho sousedí budou, ale protože to je dotační projekt, tak my tam nemůžeme, nebo takový tuším, že byl problém, že se k tomu nedali přihazovat, nedalo se ho připojit na tu v rámci dotačního programu udělanou infrastrukturu bez jako nějakých výraznějších komplikací. Ale vím, že se řešilo, jestli to půjde nějak poladit, aby se takhle vlastně neublažovalo jako lidem, kteří za to, že ho nemůžou, ale jak je potom připojit jinak, než jim říct, tak se napíchněte na sousedovi z Wi-Fi. To sme im nehovorili. Ale samozrejme, ten dotačný program, musíme to brať všetci, že to je nejaký ako stále sa vyvíjajúci mechanizmus, ako tú vec urobiť čo najfunkčnejšiu, efektívnejšiu, tak aby to pre všetkých fungovalo čo najlepšie za dodržania všetkých podmienok. To sa musí veľa vecí stretnúť. Konkrétne ale táto záležitosť to sme riešili dlhodobo, aby to možné bolo a zdá sa, že cesta práve k parcelám sa otvorí k budovám, ktoré vlastne budú skolaudované po nejakom deadline, po termíne, ktorý je určený poskytovateľom dotace a potom aj k tým povedzme začierneným adresám nejakým spôsobom to bude možné dotiahnuť za určitých podmienok samozrejme už potom ale bez dotace. Mm-hmm. Ale je to na dobré ceste pro tady tyhle. Stále sa učíme, ale aj my tie skúsenosti naberáme, potom ich predávame smerom na ministerstvo. Ministerstvo sa to snaží nejakým spôsobom v rámci tých svojich ako možností vyriešiť. Ale ako rozumiem tomu, že to trvá a samozrejme ľudia, ktorí trpia na nejakú chybu v systéme, tak sa cítia potom. Tak věřím, že to, že oni to řeší i ti starostové a tak dále, kteří by taky byli rádi, aby se to mohlo zasyťovat komplet, nebo co jenom to půjde v rámci daných projektů. Tím jsi mi možná trošku nahrála velmi podstatná součást toho, co se dlouhodobě řeší, a to jsme tady na to naráželi snad v každém druhém dílu. A byla výstavba jako taková a to, že řekněme Česká republika v tomto ohledu v těch mezinárodních srovnáních nedopadala zrovna nejlíp, co se týče rychlosti povolování a vůbec řešení všech náležitostí spojených s výstavbou,
aniž bychom chtěli říkat, že všechno musí být druhý den, tak jak to vypadá v téhle oblasti? Chápu, že teďka je ta situace taková, že se ty věci budou měnit, protože se budou měnit zase, řekněme, z vrchu. A je tady nějaká evropská legislativa, která by měla v tomhle ohledu pomoci, protože jde nakonec o konkurenceschopnost Evropy v globálním měřítku. A jak to vypadá s tou transpozicí do českého práva a co se dá čekat, co se nedá čekat, jak to dopadne? Áno, mne prišlo vtipné, že vlastne už pri minulom čísle, minulom vydaní sme sa správali práve o výstavbovej agende, koordinácii, ako s tým treba pohnúť. A v zásade tieto veci sa už nejakým spôsobom v Európe varili. V tej dobe teraz sa dovarili a budeme to aplikovať, adaptovať na naše české právne prostredie. Čo sa teda prijalo? Ja to asi trošku popíšem. Máme nariadenie od minulého roku, nariadenie o gigabitovej infraštruktúre, ktoré pomerne výrazne zasahuje tým, že to je nariadenie tak priamo účinne do stavebných povoľovacích procesov týkajúcich sa špeciálne určitého druhu stavieb elektronických komunikácií a tých, ktoré sú vysokokapacitné. Čo sú teda takmer všetky naše stavby. A určite bude veľmi dôležité a veľmi, veľmi zložité napasovať ten spôsob, ako nariadenie zasiahne české stavebné právo a ostatné existujúce predpisy je to ako o veľmi zložitom zošívaní týchto noriem. Myslím si, že bude potrebné, aby to dostalo aspoň v nejakej metodickej príručke alebo v nejakom ako popisnom materiáli konsolidované znenie, takzvané, pretože inak sa v tom ani čert nevyzná. Zákony pro lidi nepomůžou tentokrát. Je toho... Na to čítanie to takmer pro lidi není. Ne? Chápu, že jde vlastně o to, že to budování té infrastruktury jako téma je jedna věc, ale to, co všechno to ovlivní za jednotlivosti ve všech různých možných stávajících legislativních úpravách, je na tolika místech, že to dát nějak dohromady. Nebyl by lepší teda jako nějaký samostatný zákon, který by byl nějak jako nadřízený, to asi nejde udělat, nebo... Funguje to naozaj teraz tak, že niektoré veci sú z Európy zeshora a mimochodom, prečo to je nariadenie? No pretože trebárs taký kodex pre elektronické komunikácie sa ešte stále transponuje v niektorých členských štátoch, len už rokov. Takže je logické, že Európska komisia, pokiaľ má ciele a to je ten, ako musíme vidieť ten cieľ, samozrejme najprv pred sebou, rozšíriť univerzálne po celej Európe gigabitové siete pre všetkých obyvateľov, pre všetky domácnosti a firmy, tak sa musí ona sama postarať o to, aby k tomu boli nejaké právne prostriedky, aby sa to dalo vybudovať. Toto je proste tento prostriedok a musíme s ním nejakým spôsobom narábať. On má 3 také hlavné časti, ktoré budeme potrebovať adaptovať. Jedna sa týka prístupu k existujúcej fyzickej infraštruktúre. To už nie je novinka, to už bolo v predchádzajúcej smernici, ktorú sme tu práve transponovali. Takže bez toho, aby som išla do detailov o tom, to sa presuniem k druhej časti, to je... No počkej, to mi schválně radši řekni. Přístup k stávající infrastruktuře, to znamená, ať jenom aspoň tuším, co si pod tím mám představit. Fyzická infraštruktúra je všetko, do čoho sa dá strčiť nejaké vlákno a na čo sa dá namontovať nejaká antena. To je v skratke, to je môj popis, pretože to je zvyčajne najjednoduchšie na vysvetlenie. Trubky, kabelovody, stožáry, nosné konstrukcie, strechy, priestupy do budovy samotné. Čokoľvek si predstavíte, kam sa teda bežne umiestňujú vysokokapacitné siete, tak to sa dá považovať za fyzickú infraštruktúru.
Mala by vzniknúť databáza, tak aby operátori mali trošku zjednodušený výber toho, kde sa dá čo nainštalovať. OK, dobre. Ono to znie jednoducho, keď sa to vysvetlí. OK. Potom máme druhú časť a tá sa týka pripravovaných stavebných prací. Tá myšlienka je... To je tá koordinácia. To je tá koordinácia, presne. Tá myšlienka je tá, že vďaka koordinácii sa zlevnia, sa podelia náklady na výstavbové akcie a tým pádom sa pomôže rozvoji optických sietí. A nebude to rozkopaný všechno 4-krát. No to je samozrejme sen každého starosty. Asi. Neviem, či 4-krát. Ono to všetko nejde skoordinovať. To proste naozaj nie je možné. Tak myslím si, že aj to nariadenie vychádza z nejakej ako pomerne logickej úvahy, že skoordinovať by sa malo dať aspoň to, čo je financované z verejných zdrojov a to ostatné na nejaké ako báze dohody medzi dvoma súkromnými stavebníkmi. Je to dobrý cieľ. Aj CETIN má záujem na koordináciách, pretože naozaj má to niekde práve tie želané efekty. Ale aj dobrý cieľ sa musí adaptovať s nejakou mierou rovnováhy. A tam je myslím, že ten zakopaný pes, pretože zatiaľ čo pokiaľ sa tá koordinácia podarí, tak je to treba veľká úspora. Tak musíme za tým vidieť aj nejakú administratívu. Fajn. A ešte musíme vidieť aj tú administratívu za tým dávať všetky tieto pripravované stavebné akce do nejakej databáze. Z toho sa len nejaká časť podarí skutočne skoordinovať. Len nejaká časť prinesie ten benefit. Takže tá rovnováha musí v zásade spočívať v tom, aby administratívny náklad neprevýšil ten benefit, ktorý z toho potenciálne môže plynúť. Nariadenie, myslím, že v tomto pomerne jasné, pomerne výslovne uvádza, že obmedzené stavebné prace by sa nemali do takejto databázy vkladať. Dúfam, že to takto nejakým spôsobom dopadne, uvidíme. Ten legislatívny proces samozrejme teraz trvá. Jde prakticky o to, abychom snahou o, když bych to měl úplně jako laicky zhrnout, aby snaha o lepší koordinaci nepřinesla víc byrokracie, že by se to prostě ve finále nevyplatilo a práce by spíš přibylo, než kolik by to přineslo užitku. Presne tak. Musíme hľadať spôsoby, ako aj veci z Európy ako nepozlacovať, vziať ich tak, ako sú nejakým spôsobom myslené, implementovať a nechať veci bežať. Áno, niekde sa to nepodarí, ale trebárs niekde inde áno. Nemôžeme trvať na tom, že všetko bude rozkopané len raz. Naozaj v živote k tomuto nedôjde, pretože ten je pestrejší než aj akékoľvek nariadenie. Jasně, to by se muselo všechno změnit na totálně centrální plánování a to asi úplně nevychází. To by sme už asi nechceli. Jasně. Tak to je bod číslo 2. A třetí? Ten sa týka, tretia oblasť, ktorej sa nariadenie týka, sú práve tie povoľovacie procesy. Bude zavádzať, by som povedala, dva veľké zmeny, dva veľké inštitúty do tých procesov a to je fikcia úplnosti podania. Čiže pokiaľ do 20 dní stavebný úrad nevyzve stavebníka, dodaj mi ešte nejaké lejstro, tak ten stavebník môže byť v kľude, podal som to kompletne a stavebný úrad na základe toho bude musieť rozhodnúť a zároveň zavádza fikciu súhlasu s povolením v momente, kedy uplynú 4 mesiace od tohoto kompletného podania. To znamená, je to určitá ochrana proti nečinnosti stavebných úradov, proti prodlevám, ktoré sú u nás stále nejakým častým problémom. Bude určite zaujímavé sledovať, ako sa s tým potom stavebné úrady vysporiadajú. Pochopil jsem řekněme, událostí posledního roku, kdy tady tahle problematika se možná dostala k širší veřejnosti než dřív a že do značné míry by se asi dalo říct, že není stavební úřad jako stavební úřad, že? Je tam veľká roztrieštenosť v prístupe k tomu, aj k posudzovaniu jednotlivých stavieb, aj k metodike niekedy. Stíhání lhůt. Áno, áno. Takže je to
dalo by se říct v tomhle ohledu, lze odhadovat, že na různých místech to bude mít různé dopady, protože některé úřady s těma lhůtama nemají nějaké zásadní problémy a jiné naopak. Je to tak. Na druhej strane už samotný fakt, že to nariadenie vstúpi v účinnosť, tak bude mať nejaký efekt na to, aby tie úrady začali niektoré veci, ktoré doteraz napríklad nesledovali, začali sledovať. Paralelne s tým sa minimálne v tej posledných 2 rokoch menil aj ten digitálny systém stavebného řízení. Že? Takže sú veci, ktoré budú mať svoj vývoj. Nemyslím si, že tie stavebné úrady, ktoré teraz sú v nejakých ako prodlevách, budú mať nutne ten istý problém. Verím, že to zvládnu. Jenom, abych si to správně chytnul. Tady tahle poměrně zásadní změna, že teda stavební úřady pakliže se nevyjádří, tak se bere, že jsou jako pro. Se ale vlastně pořád se bavíme o tom, že se to týká jenom té výstavby těch sítí. Špecificky vysokokapacitní, ktoré budujú operátori. Nie je to tak, že by sa to týkalo ako akejkoľvek stavebnej činnosti. Jo. Ale může to být, že jo, samozřejmě my, další velcí jako hráči, ale může to být klidně i lokální Wi-Finář, když si staví místo Wi-Fi optiku po obci, od typu tej stavby, o ktorú sa jedná. Presne tak. Ale když budu stavět cokoliv jiného, tak mám pořád smůlu. No smůlu. Záleží od toho, ako sa bude vyvíjať práve to skapacitnenie stavebných úradov a systémy, s ktorými stavebné úrady môžu pracovať. Tam samozrejme je určite nejaká možnosť, priestor pre zlepšenie a verím, že bude naplnený. Snad můžeme vyjádřit trochu optimismu, že vlastně byť se to týká velmi specifické oblasti staveb, takže ty změny můžou trošku prokopnout ty dveře i v těch ostatních oblastech, že to donutí ty stavební úřady být akčnější. Je ťažké toto súdiť. Je ťažké, pretože, ako si vravel predtým, naozaj v momente, kedy je tá verejná správa tejto činnosti nastavená tak, ako je, tak do istej miery sú tie stavebné úrady samostatné, minimálne ako v prístupe k tomu, ako riešia tie stavby. Každopádne prebiehajú v oblasti stavebne povoľovacej veľké zmeny. A očakávam, že v najbližších 2-3 rokoch budú tieto zmeny aj vidieť a veľmi dúfam, že to bude pozitívne. No tak to asi všichni doufáme, že by nás to mohlo v tom před těma 2,5 roky zmiňovaném žebříčku OECD posunout z té spodní třetiny aspoň do poloviny. A necháme to možná za 2,5 roku. Jak to bude vlastně rychle? Kdy se tady tohle dozvíme? Jestli to jako ty efekty má, abych mohl říct. Jestli se za 2,5 roku potkáme, tak to bude moct posoudit. Budeme už. Nariadenie samotné má účinnosť už od novembra, listopadu tohoto roku a určite už odvtedy bude možné využívať tieto dané inštitúty, ktoré sa k tomuto viažu. Adaptačný zákon, ktorým sa prevádzajú do českého právneho poriadku niektoré z ďalších ustanovení nariadenia, tak je pravdepodobné, že sa trošku spozdí oproti tomuto z dôvodu volieb v tomto roku. Dúfam, očakávam, že v roku 2026 by to mohlo byť prijaté a účinné tak, aby sme s tým vedeli všetci pracovať. Mm-hmm. Ono se to občas stává, není to asi jako poprvé, že vlastně ta evropská legislativa bude už platit a my to budeme tak nějak na té národní úrovni dohánět. Jak to potom bude vlastně fungovat? Jakože třeba budeme mít nějaký projekt, tam to nějak zrovna bude nějaký stavební úřad, který není z těch nejrychlejších a my řekneme, tak 20 dní uplynulo, nic se nestalo, když máme schváleno. 4 mesiace uplynuli, idem stavět. Mali by sme požiadať samozrejme o papier, ktorým sa potvrdí, že vzniklo povolenie fikcií. A následne, pokiaľ budeme mať iné prípadné vyjadrenia, ktoré budeme potrebovať pre fyzické zahájenie stavby, tak áno, môžeme stavať.
když budu pokračovat na tu optimistickou notu a z pohledu zákazníka, mě jako koncového uživatele, přináší ty změny ještě něco dalšího, třeba zajímavého, co mě usnadní život a nebo nějak zlepší tu situaci? Je tam ešte jeden modul v nariadení, ten sa týka prístupnosti budov pre optické siete. Každá budova bude mať povinnosť byť vybavená nielen vnútornou fyzickou infraštruktúrou, tak ako to platilo doteraz, ale už aj plne optickou sieťou až k prostorom koncového užívateľa. To samozrejme bude mať určitú výhodu v tom, že pre nové budovy operátor by mal dostať k dispozícii vlastne miesto na pripojenie, pripojiť ju bez ďalšieho. To by mala byť pekná výhoda. Tak to je rozhodně dobrá zpráva a myslím si, že ty nářky stavíme tady projekt a někdo zapomněl na internet, to se docela stávalo, byť to snad toho už je jako méně, tak bude dobře, že se tady tomuhle podaří vyhnout i jako z nějaké té globální úrovně. Tá európska legislatíva v poslednej dobe vlastne od toho minulého funkčného obdobia komisie ešte stále je niekoľko legislatívnych záležitostí, ktoré nie sú doriešené v Česku, kde máme ešte ako nejakú prodlevu. A už sa pripravuje ďalšia. Budeme sa asi tešiť, takto o 2 roky budeme rozprávať o revízii regulačného rámca pre elektronické komunikácie v tejto z dielne Európskej komisie, kde hlavným motívom, a teda zase vraciam sa k tomu, čo som povedala ako pred chvíľkou, naozaj ten leitmotív pre Európu alebo pre túto komisiu je teraz zjednodušovanie, odstraňovanie zbytočných regulačných bariér, menej byrokracie. A toto zameranie si myslím, že by sme si mali osvojiť aj tu. Myslieť na aj transpozíciu tých už existujúcich smerníc, nariadení s nejakým nastavením v mysli. Musí to byť jednoduché. Nesmieme tam mať milión háčkov, treba stačí jeden. No, ono se často říká, že nevím, jestli se to teda neříká jako v které další zemi taky, že, ale že často se vezme nějaká evropská norma, která se přidělá jako 5 různých dalších jiných věcí a pak se řekne, to z Bruselu mi nic, ale pak se člověk podívá, nevím, do Polska třeba a zjistí, že vlastně těch 5 dalších věcí tam přibylo nějak po cestě a nemuseli tam úplně být. Áno, a tá verejná debata potom sklzne ale úplne jednoducho k tomu, že to je tá Európa. Musíme byť niekedy konkrétni, že v ktorých prípadoch sa jedná o pozlacovanie, v ktorých prípadoch sa jedná o zbytočnú byrokraciu. Nebo místní tvořivost. Áno. A mimochodom, ale nie sme v nej úplne majstri, aby som povedal, že existujú ešte krajiny a nebudem menovať. Ktoré... tak možná řekni, nie. ktoré sú ako ešte lepšie, áno. Skúsenosti telekomunikačného operátora z niektorých z nich sú naozaj ako krásne. OK. No tak na druhou stranu je asi jako dobrý vědět, že v tom nejsme sami. No a já moc děkuju. Myslím si, že to bylo zajímavé a jak pro mě, tak pro posluchače právě speciálně v těch novinkách. A já si budu teda nám všem přát, abychom, jestli se tady zase potkáme v 2,5ročním intervalu, tak budeme moct zhodnotit, jak se to povedlo převést do praxe a že se to všechno opravdu zrychlilo a byrokracie ubylo a koordinace se zlepšily, ale tak, aby se z toho všichni nezbláznili. Tak, ďakujem pekne za pozvanie. Super, díky moc, ahoj. Ahoj.